Ahojte! Dneska pokračujeme s videjkom Lucky. Teraz to bude druhá časť a keď to je druhá časť, tak som si povedala, že zmením trošku pečopáka. A poďme sa pustiť na videjko. Ďalší lak, čo s maminou používame obidve, je tento Ultimate Nudes. Katrike. No, tak to sa číta. To sa asi rýchlo suší, neviem, čo to znamená, lebo ja nie som dobrá v angličtine, tak neviem, čo to znamená. Tak to je ďalší, čo použijeme spolu. A ďalší lak, čo pôjde, neviem, či už som o ňom hovorila, alebo či som o ňom hovorila, alebo nie. Potom mi do komentára môžete napísať, alebo ja si to potom skontrolujem pred minulým videom. A poďme na ten lák. No to je tento lák. Zase ší. Aj tento lák je ší, aj tento rúž je ší. Takže ja mám skoro všetko ší. Nie skoro všetko, ale skoro 3 veci mám ší. Poďme na ďalší lák. Ďalší lák je tento. Ten používa hlavne mama veľmi často, môžete to vidieť. To teda vidíte. Je skoro minúty. Ďalší lak. Ďalší lak je tento. Je to taká istá značka, jak tohto fialového, že je to iná farba. Ten používame, no mama ho trošku používa viacej. Aj ja som ho niekedy mala, ale ja ho moc nepoužívam, hlavne mama ho používa, ale obidve. Tento lak je tomuto laku dosť podobný, ako farbou som si dosť podobný, lenže tento je tmavší ako tento a na to tam sú tablietky. A je to a je to iná značka. Čiže už som vám povedala o tomto laku. Tento lak moc nepoužívame, ale používame ho obidve. Teraz pôjdu také laky, čo mama používa. Niektoré ani neviem, či som už mala, ale je tam jeden nový, ktorý bude hneď prvý. A ten neviem, či budem používať aj ja. A mama, alebo len ja, ale neviem. Tak ideme na ďalší lak. To je ten nový lak. Rýchlo sa suší. Za 30 sekúnd máte taký už suchý. Tuto je to aj napísané. A je to podobná farba tomuto ší a tomuto, ale toto je s trblietkami, je to viac do ružova. Toto je tiež trošku viac do ružova, ale bez trblietok. Ďalší lak je tento. To už mama používa veľmi často. Aha, vidíte? Mama ho používa veľmi často. Túto farbu asi som už mala, neviem. Asi nie, neviem. A túto farbu hlavne používam mamina. Ďalší lak je tento zlatý. Tento zlatý som nemala ani raz na nechtoch.
A mama neviem, ale moc není minutý, takže možno je nový, možno sme ho ani nepoužili, ale neviem. Posledný lak je červenší jak ja. Tento lak, aj to je tento lak ja vôbec nepoužívam. Používa ho mamina a je tiež dosť už použitý. A to o poslednom. Potom sa tešte aj na videjka, čo budem na svetle skúšať, ktoré sú ako minuté. A podľa toho si spravíme takú tabuľku na tabuľku. Urobíme si takú tabuľku, proste na tabuľu, takú bielu malú, čo mám. Čiže na toto video sa môžete veľmi tešiť, lebo aj ja som veľmi natešená, čiže to o dneškajšom videu a ahoj!